Revište. Stojí na jednom brehu Hrona, na druhom sa nachádza Šášovský hrad. Údajne ich stavali spoločne. Obidva hrady mali strážiť prechod cez Hronský úval do stredoslovenskej Banskej oblasti. Hrad nad obcou Revištské Podzámčie, teraz súčasť Žarnovice, postavili v druhej polovici 13. storočia. Prvý raz je písomne doložený roku 1256. Jeho majitelia sa v stredoveku pomerne často striedali. V polovici 15. storočia sa ho zmocnil Ján Jiskra z Brandýsa. Neskôr ho kráľ Matej Korvín daroval Dóciovcom, ktorí bojovali proti bohatým banským mestám. Po ich vymretí spravovala hrad aj s príslušným panstvom Uhorská banská komora v Banskej Štiavnici. Na konci 17. storočia poškodili hrad Tököliho povstalci, neskôr celý spustol a zachovali sa z neho len zvyšky paláca a múry vonkajšieho opevnenia z čias tureckého nebezpečenstva. Meno Revište znamená vyrité, vyhlbené miesto alebo miesto obohnané priekopou.